je tu ďalšie video Čauko. s Ríšom. Ríšovi sa rozbil mobil, tak teraz máme spoločný kanál. A ja sme vonku, preto je tu tak slnečno. Sme vonku pri brane. A chcem vám povedať, že bude video, čo bude u mňa doma Natália. A na treťom videu Ríšo, takže budeme spolu natáčať na TikTok a blablabla, bibibli. Takže my ideme na ihrisko, že Ríši. Ideme sa trošku prejsť, sme sa rozhodli, lebo je dneska dosť horúco. Takže ideme sa prejsť trošku. Takže zatiaľ vám budem rozprávať. Takže je tu veľmi dlhá tráva. Tak neviem, či ma vidíte, je to trošku slnečno, tu sú kvietky a tak, vysoká tráva a je to dosť fajn. Takže čaute, dajte like a odber. Čau. Čaute, nie. Niečo vám ukážem, poďte za mnou. Ale už posledná vypne. Ale dajte odber, takže aj dajte odber aj like, takže na video. Požice, co to bude. Teraz vám dačo teraz vám dačo ukážeme, ale proste dajte like na video a odber. A teraz vám dačo zaspievame s Ríšom. 3, 4, daj like na video. Ješ, no natáčaj ma. Daj like na video a odber. Takže, čo? Napaď. Skáč. Neboj sa. Poď. Rýchlejšie, naspäť. Tam nechoď, Ríši. Iba skoč do tej trávy, neboj sa. Ale ide tam a naspäť, chápete? No. Takej veľkej výšky šiel. Takže dajte like na video, aj odber. A my vám zaspievame dačo na rozlučku. 3, 4. Daj like na video. Daj like na video. Aj odber veľa. Tak čaute. Ríšo tam skače. Takže rozluč sa. A čaute!